Dámy a páni, začnem možno takým citátom z knihy, ktorú asi všetci poznáme. A ten citát znie: na počiatku bolo slovo. Citát je z Biblie, ako asi všetci viete, ale stojac tu dnes na pôde štátnej vedeckej knižnice v Banskej Bystrici, pre našich medzinárodných hostí, Banská Bystrica bola centrom a miestom vzniku Slovenského národného povstania, najvýznamnejšieho zopätia Slovákov proti fašizmu počas druhej svetovej vojny. Nemôžem si odpustiť použiť aj trošku inú paralelu na toto biblické prirovnanie. 9. septembra sme si pripomenuli, 2 týždne dozadu je to, sme si pripomenuli pamätný deň. OK, let me wait a second for the non-Slovak speakers to get their devices. Okay, we can continue, I hope. Takže pred 2 týždňami sme si pripomíname si 9. september, ktorý je vyhlásený za pamätný deň obetí holokaustu a rasového násilia. Prečo o tom hovorím tu, na tejto pôde, na tomto podujatí? Nadviažúc na ten biblický výrok, na počiatku bolo slovo, budem trošku parafrázovať. Holokaust a krematória nezačali pecami, nezačali vlakmi, nezačali transportmi. Začali slovami, nenávistnými slovami, slovami, ktoré útočili na spoluobčanov, na Židov, na Rómov, na ľudí inej sexuálnej orientácie. Tie slová prerástli neskôr do politík, do zákonov, do utrpenia a smrti. Dnes žijeme v dobe, kedy slová majú obrovskú moc, kedy slová dokážu preskakovať hranice jazykov, hranice krajín, hranice národov. V digitálnom svete, kde jedna myšlienka z jedného konca planéty dokáže preskočiť na druhý koniec planéty v priebehu pár hodín. Kedy myšlienky, ideológie, slová dokážu hýbať všetkými národmi, je dopad slov, ich význam ešte väčší než kedykoľvek predtým. Samozrejme, s digitalizáciou prišli obrovské benefity. Vieme dnes pristupovať k informáciám odkiaľkoľvek, vieme sa spájať, zdieľať naše životy, získavať nové poznatky s takou ľahkosťou, s takou rýchlosťou ako nikdy predtým. Ale zároveň nebudem asi hovoriť nič nové. Ja som počul, že na túto tému hovorili niektorí moji predrečníci. Je nespochybniteľným faktom, že žijeme v období, kedy klesá dôvera obyvateľov v štát, autority, v svojich susedov. Existuje o tom veľmi veľa vedeckých prieskumov, výskumov, analýz. Slovensko je konkrétne jedna z krajín, kde v regióne strednej a východnej Európy je jedna z najvyšších mier nedôvery obyvateľstva voči sebe navzájom, voči svojim susedom, voči komukoľvek. Zároveň vidíme, že nielen na Slovensku, ale aj celosvetovo narastá miera polarizácie. Ľudia sa častokrát zaraďujú do nejakých skupín, my a oni, pričom tí druhí i oni sú označovaní rôznymi nálepkami. A jedno na základe akých rozdeľujúcich línií sa takto rozdeľujú. Či je to po politickej profilácii, po národnostnej, etnickej, jazykovej, rasovej, je to úplne jedno, ale to rozdeľovanie a tá polarizácia je fakt. Samozrejme s digitálnym prostredím súvisia mnohé iné fenomény, ako napríklad ohrozovanie vývoja detí. Asi ste zachytili takisto aj vy v správach, v médiách o tom, že aké negatívne vplyvy má vystavovanie detí, mladistvých rôznym digitálnym obsahom. Aké nebezpečenstvá to skrýva. Ja sám ako otec 3 detí s tým mám tiež skúsenosti a snažím sa svoje deti chrániť. Takisto ako sa snažíme všetci asi chrániť svoje deti pred tým, aby sa nedostali do, nazvem to, že osídel nejakých digitálnych predátorov. Toto všetko sú témy a problémy, ktoré priniesla digitalizácia a ktoré priniesol ten rozmach digitálnych technológií. Sme zaplavení informáciami, ale častokrát mám dojem, a aj kolegovia to veľmi dobre vo svojej predchádzajúcej prezentácii ukázali, že sa stráca alebo až dokonca prekrúca zmysel slov. Slova ako sloboda, pravda,
demokracia, majú častokrát absolútne odlišný význam pre jednu časť populácie ako pre inú. V tom videu, ktoré ste videli z tej kampane, bol použitá naozaj veľmi zvláštna, ale častokrát zneužívaná kombinácia liberálny fašisti, čo samozrejme pre asi všetky z nás, čo tu sedíme, je oxymoron, keďže tieto dve slová sú opozitá, alebo teda neviem si predstaviť, v akej kombinácii by mohli spolu fungovať. Napriek tomu toto zmetenie slov alebo vnášanie najrôznejších významov a častokrát úmyselné zavádzanie a prekrúcanie významu slov má obrovské negatívne dopady na fungovanie spoločnosti. Na to, že sa nevieme dohodnúť, že nevieme spolu komunikovať, že sa čoraz ďalej tým viacej ľudia od seba vzdialujú. A poviete si, dobre, fajn, možno konštatujem to, čo všetci možno vieme alebo tušíme, čo sa s tým dá robiť, alebo čo s tým možno robí Európska komisia, alebo teda orgány na úrovni Európskej únie ako také. Ja sa vám v tej svojej prezentácii budem snažiť ukázať jeden z nástrojov. Samozrejme, je to jedna z mnohých regulácií, jedno z mnohých opatrení, ktoré samozrejme nevyrieši všetky tieto problémy, ale budem sa vám snažiť ukázať, ako v tejto konkrétnej oblasti, čiže v regulácii online platformiem, ktoré majú, tak ako som vám sa snažil trošku ilustrovať, obrovský vplyv a dopad na naše životy, na fungovanie našej spoločnosti, ako sa dá, alebo akými spôsobmi sa Európska únia snaží zabezpečiť, aby toto prostredie bolo bezpečnejšie, férovejšie a transparentnejšie. Čiže čo je ten akt o digitálnych službách? Takým hlavným cieľom tohto nariadenia alebo aktu je vytvoriť bezpečnejšie prostredie na internete, zabezpečiť dodržiavanie základných práv, ktoré sú garantované či už v našej ústave, alebo v Charte základných práv EÚ, alebo v Európskom dohovore o ľudských právach a zároveň vytvoriť rovnaké podmienky pre poskytovateľov tých služieb, čiže pre firmy, podniky, spoločnosti, ktoré v tom online digitálnom prostredí pôsobia. To sú také dva základné ciele. Keďže je asi veľmi naivné si myslieť, že ten trend, ktorý vidíme, čiže digitalizácia, prechod služieb, komunikácie na digitálne siete sa zastaví, alebo by sa zvrátil. Skôr si myslím, že budeme vidieť ešte rýchlejší nárast tejto digitalizácie. Tie sociálne dopady postupujúceho tej digitalizácie som spomínal, akým spôsobom ovplyvňujú spoločnosť a správanie ľudí v nej. Zároveň ale to predstavuje aj príležitosti pre jednotlivé členské krajiny a pre Európsku úniu ako takú. Keďže umožňuje napríklad firmám, spoločnostiam zasahovať alebo komunikovať so svojimi spotrebiteľmi vo všetkých krajinách Európy alebo aj sveta a akékoľvek snahy tým pádom aj o reguláciu tých poskytovateľov alebo tých online platformiem musia byť založené na nejakom celoeurópskom koordinovanom prístupe. Keďže je asi zrejme, že napríklad pre krajinu, ako je Slovenská republika s 5 miliónmi obyvateľov, by bola snaha hoci legislatívou prinútiť dodržiavať nejaké typy pravidiel, tieto veľké giganty veľmi iluzórne. Zároveň DSA bolo prijaté v čase, kedy sa v rámci Európskej únie na národnej úrovni vo viacerých krajinách buď boli prijaté, alebo boli v procese prípravy rôzne národné regulácie, ktoré sa snažili presne na tie rizika, o ktorých som aj ja hovoril na úvod, nejakým spôsobom reagovať. A v situácii, kedy hrozilo, že tu budeme mať 27 rôznych národných režimov, ktoré sa budú vzťahovať na túto sféru tých online platformiem, prišiel jedna, sa hovorí, horizontálna regulácia. Čiže jedna právna úprava, ktorá platí v celej Európskej únii pre všetkých tých poskytovateľov digitálnych služieb. Na koho sa to teda vzťahuje? Lebo ten opäť pojem je pomerne široký a siaha od naozaj poskytovateľov vášho internetového pripojenia, cez webhostingové spoločnosti, cez online marketplaces, rôzne typy online platformiem, až po tie úplne najväčšie sociálne médiá, ktoré všetci poznáme a používame. Tu na tom diagrame to pekne vidíte vlastne od toho obyčajného prenosu, to je to sprostredkovanie tej konektivity, naozaj to, že sa vy
z domu viete pripojiť na internet, sprostredkuje tiež nejaký poskytovateľ cez ukladanie do medzipamäti, to sú tzv. Cachingové služby, hosting, čiže vy si viete nahrať nejaký svoj obsah na nejakú platformu, online platformy, kde už potom je to prístupné, ten váš obsah aj verejne, až po tie tzv. Veľmi veľké online platformy a internetové vyhľadávače. Tam by som sa tomu venoval asi najviac tejto kategórii, lebo tie ostatné nie sú aj pre účely dnešnej debaty až tak príliš podstatné. Toto tiež prejdem veľmi rýchlo. Tu vidíte akoby prehľad v rámci nariadenia o digitálnych službách majú tie jednotlivé typy online, poskytovateľov online služieb a digitálnych služieb rôzne úroveň povinností. Je logické, že poviem tu úplne jednoducho pre platformy ako je TikTok, Instagram, Facebook, YouTube alebo neviem, Booking, ktoré majú mnoho miliónov používateľov, až miliardy používateľov, niektoré celosvetovo platia iné, oveľa prísnejšie pravidlá, ako pre nejakú malú spoločnosť so sídlom v nejakom malom meste, ktorá poskytuje svoje služby obmedzenému okruhu užívateľov. A tie povinnosti sú naozaj odstupňované podľa veľkosti a typu toho daného poskytovateľa služieb v digitálnom prostredí. Pričom tým základným princípom je princíp nejakej náležitej starostlivosti, due diligence. Čiže je vyžadované, aby pri plnení tých povinností všetky tie spoločnosti, tí poskytovatelia online služieb postupovali v súlade s týmto princípom. Samozrejme, mať len pravidlá, ktoré sú zakotvené v tom nariadení o digitálnych službách bez nejakého systému kontroly, vynúcovania, kontrolovania, by asi nemalo príliš význam, preto boli zároveň zavedené orgány právomoci pre rôzne typy orgánov, tak na národnej úrovni, to je ten prvý stĺpec, koordinátori digitálnych služieb, u nás úplne konkrétne na Slovensku je to Rada pre mediálne služby, v iných krajinách Európskej únie je to vždy nejaký iný národný orgán, ktorý bol za takéhoto koordinátora určený. Všetci títo národní koordinátori sa spájajú v tzv. Európskom výbore pre digitálne služby, European Board of Digital Services, ktorý prijíma niektoré rozhodnutia akoby na celoeurópskej úrovni. A v neposlednom rade Európska komisia má výlučnú právomoc práve kontrolovať, vymáhať pravidlá vo vzťahu k tým najväčším hráčom. Je to aj logické, lebo naozaj predstava, že by na národnej úrovni by dokázal ktokoľvek vyjednávať a úspešne presadzovať takéto pravidlá voči tým nadnárodným gigantom, ktoré majú mnohomiliardové ročné obraty, naozaj je veľmi, veľmi naivné. Čiže práve z toho dôvodu Európska komisia má právomoc, výlučnú právomoc vo viacerých tých ustanoveniach dodržiavať vlastne, kontrolovať uplatňovanie a následne možno až vymáhať rôznymi spôsobmi, o ktorých budem hovoriť, voči tým najväčším hráčom na to. Toto je zoznam aktuálne platný, ktorí sú vlastne dezignovaní alebo určení za tie veľmi veľké platformy. Ako vidíte, je to veľmi pestrá zmes od online shopov, ako je Amazon alebo AliExpress, cez platformy, ako je Booking, samozrejme veľké sociálne médiá, Facebook, ale máte tam aj LinkedIn, Twitter, a potom sú tam napríklad niektoré pornoplatformy, ako sú Xvideos, Pornhub, ale napríklad aj vyhľadávače Bing a Google Search. Poviete si, že prečo tieto, prečo nie iné? V tom nariadení v digitálnych službách jednoznačne určené spôsob, akým sa akákoľvek online platforma môže stať tzv. Veľmi veľkou online platformou. Základnou podmienkou je, aby mala viac ako 45 miliónov priemerných mesačných užívateľov z krajín EÚ, opäť je na to nejaký spôsob, akým sa to vypočítava a zisťuje, a musí byť za takúto platformu určená rozhodnutím komisie, ktoré je práve podložené takýmito dátami. Čiže teoreticky aj nejaká iná platforma, neviem, poviem príklad Spotify, ktorú možno tiež viacerí poznáte, v momente, keď presiahne ten počet tých mesačných užívateľov a bude mať tie funkcionality, ktoré ju tak kvalifikujú, sa môže dostať na tento zoznam, alebo Telegram, o ktorom sa veľa hovorí v kontexte
dezinformácií, ilegálneho obsahu a tak ďalej. Čiže akákoľvek online platforma, ak splní tie podmienky, môže byť určená a budú sa na ňu vzťahovať tieto prísnejšie pravidlá. Čo vlastne rieši to DSA, alebo že teda na aké tie problémové oblasti okruhy sa zameria? V prvom rade je to nezákonný, ilegálny, protiprávny obsah. Pričom, čo je zaujímavé podotknúť a povedať, je, že to nariadenie samotné neobsahuje nejaký zoznam, že čo všetko je trestné, alebo nezakladá nejaké nové typy protiprávneho obsahu. Je tam len odkaz na to, že akýkoľvek obsah alebo konanie, ktoré je v národnej legislatíve alebo na úrovni EÚ protiprávne, je považované za ilegálny obsah v zmysle DSA. Čo je takisto aj akoby taký nástroj alebo mechanizmus na to, aby tá kontrola nad tým, že čo vlastne považované za protiprávne, ilegálne, zostala v rukách členských štátov. Druhá skupina rizik je nejaký negatívny dopad na základné práva. Čiže ak nejaký obsah, a to jedno, či je to textový, audio, vizuálny, video obsah, má negatívny dopad na základné práva a slobody, či je to sloboda prejavu, združovania, pasívne, aktívne volebné právo alebo ľudská dôstojnosť a tak ďalej, akékoľvek z tých základných práv zakotvených v Charte základných práv EÚ alebo v iných ľudskoprávnych dohovoroch, tak je to akoby práve jedno z tých rizik, na ktoré DSA reaguje. A to, čo je možné v kontexte našej tej dnešnej diskusie, opäť sa vrátim k tým úvodným slovám, dôležité, negatívne dopady na občiansku diskusiu, volebné procesy a verejnú bezpečnosť. On je to úmyselne akoby takto pomerne široko nadefinované, že ak nejaký obsah, ak nejaké pravidlá, nastavenie na tých platformách má negatívne dopady na túto oblasť, tak je potom povinnosťou tých platformiem urobiť tzv. Hodnotenie rizik a následne potom realizovať nejaké opatrenie, ktoré budem hovoriť neskôr. A v neposlednom rade, opäť sa dotknem tej témy, ktorú som spomenul v úvode, negatívne dopady na mladistvých, verejné zdravie, duševnú, fyzickú pohodu a rodové násilie. Tá téma najmä dopadov na mladistvých na úrovni celej EÚ vo viacerých krajinách sa hovorí veľmi intenzívne, napríklad o nejakom zavedení vekových limitov na používanie sociálnych médií. Či je to možné, či to nie je možné, akými spôsobmi sa to dá realizovať, to je asi nad rámec dnešnej diskusie, ale možno niektorí z vás, ak ste videli seriál Adolescence, tak asi viete, o čom hovorím. Vidím kývanie hlav niektorých v hľadisku, ja som to tiež videl a poviem naozaj úprimne, že aj keď sa týmto témam a nenávisti na internete venujem veľmi dlho, tak aj mňa to v tom seriáli šokovalo, že ako ľahko dostupné, ako veľmi zásadný dopad môže mať takýto obsah naozaj na naše deti alebo na ľudí, ktorí vyrastajú v našej spoločnosti. Tuto máte viacero príkladov, ktoré teda sú povinné tie platformy v zmysle toho nariadenia realizovať na odstránenie tých rizik. Čiže ako som povedal, tým základným princípom je identifikovať alebo robiť tzv. Risk assessment a následne prijať nejaké primerané, efektívne opatrenia na ich odstránenie. Pričom tie opatrenia môžu byť rôzne, naozaj asi je zbytočné ísť úplne do detailov, ale môže to byť nejaké prispôsobenie dizajnu, nejakých tých recommendation systems, tých odporúčacích systémov, moderovanie obsahu, spôsoby nahlasovania, odstraňovania a tak ďalej a tak ďalej. Je to nejaký demonstratívny výpočet, ktorý v tom nariadení je, aby teda tie platformy mohli realizovať takéto opatrenia. To, čo je dôležité povedať, že tie opatrenia, aj tie samotné tie reporty o tých rizikách sú predmetom vyhodnocovania zo strany komisie alebo zo strany tých národných regulátorov. Dohľady a sankcie. Tak ako som spomínal, že mať nejakú sadu pravidiel bez toho, aby existoval, nazvem to, ten bič alebo ten spôsob na ich vymáhanie a na ich kontrolovanie by nemal príliš význam. Preto je ten dohľad a sankcia rozdelený medzi tých národných regulátorov, národných koordinátorov digitálnych služieb a medzi Európsku komisiu. Tak ako som povedal, komisia má výlučnú právomoc vo vzťahu k tým najväčším platformám z celkom logických dôvodov.
To, čo je dôležité tiež tu highlightnúť, je vlastne tá pokuta. A je to tam úmyselne takto aj spomenuté, že 6% z celoročného obratu u tých platformiem, bavíme sa o firmách, ktoré majú ročné obraty rádovo v miliardách eur alebo dolárov, ak chcete, tak aj takáto pokuta aj pre tých gigantov je naozaj pomerne vysoká na to, aby ich donútila ku compliance, alebo k tomu teda, aby sa podriadili alebo aby prispôsobili tie svoje služby aktu digitálnych služb. Pričom je tam ešte možnosť aj uložiť tzv. Na dennej báze paušálne penále, ktoré by sa každý dňom vlastne opakovalo za určitých veľmi striktne stanovených. Spýtate sa, že dobre, máme tu nariadenie DSA, máme tu určené nejaké spôsoby na vymáhanie. Aký je toho praktický dopad? No, dôležité povedať je, že to nariadenie je v platnosti pomerne krátko. Od februára 2024 platí v tej plnej svojej šírke pre väčšinu tých platformiem, pre tie najväčšie platilo o niekoľko mesiacov skôr. A toto, čo tu vidíte, je momentálny stav tzv. Otvorených konaní, alebo infringement procedures po anglicky, voči tým jednotlivým platformám. U niektorých z tých platform je toho viacej, u niektorých menej, ale vidíte, že mnohé z tých veľkých sú predmetom vyšetrovania, prebiehajú tam stále konania a tie témy alebo teda tie oblasti, v ktorých sa to deje, sú tiež rôzne, od práv detí cez cielenú reklamu, nezákonný obsah, dezinformácie, naozaj to veľmi rôzne, na každej z tých platform je trošku iné. To, čo zatiaľ je tiež faktom, ja treba povedať, že zatiaľ žiadne z tých konaní nebolo akoby uzavreté, čiže nedošlo k finálnemu nejakému záveru v tých konaniach. Možno je to nejaké verejné očakávanie, že sa tak čoskoro stane. Ja z pozície akoby zástupcov pracovníka DG Connect to nemôžem príliš komentovať, ale môžem vám povedať, že sa venuje naozaj veľmi veľká pozornosť a detailná pozornosť všetkým tým porušeniam a kolegovia, ktorí pracujú na tých jednotlivých prípadoch, robia všetko, čo je možné a čo vlastne je v zmysle aj nariadenia v digitálnych službách im povolené, aby vlastne prešetrili, vyšetrili a zdokumentovali nejaké prípadné porušenie. Teraz sa dostanem k druhej časti tej prezentácie, ktorá možno tiež bude trošku bližšia k tomu, čím sa vy môžete stretnúť, a to je DSA a dezinformácia. Lebo toto je téma, s ktorou sa aj ja, ktorý som nejaký čas v tejto téme profesionálne pracoval, či už v rámci Globsecu, v rámci ministerstva vnútra, sa stretával častokrát akoby z tej druhej strany. Z tej strany niekoho, kto vidí nejaké prebiehajúce kampane, častokrát riadené zo zahraničia, alebo ktorých súčasťou boli, sa hovorí, že foreign actors. A tá reakcia zo strany tých veľmi veľkých platformiem bola nie vždy úplne optimálna. Zároveň ale v posledných rokoch vidíme, alebo mesiacoch možno skôr, vidíme akoby aj snahy o presadenie nejakých názorov, že to nariadenie v digitálnych službách údajne samé o sebe je nejaký nástroj cenzúry, alebo že je spôsobom na umlčiavanie nejakých nepohodlných názorov. Ja sa budem snažiť ukázať na konkrétnych príkladoch a na citátoch aj z toho nariadenia samotného, že prečo to nie je pravda. Alebo akoby debankovať, keď sa to poviem v tom jazyku, debankovať takéto tvrdenie. Čiže potláča DSA slobodu slova alebo podporuje nejakým spôsobom cenzúru. No, naopak by som povedal, že to, čo DSA robí, je podporuje transparentnosť, čiže otvorenosť a jednoznačnú otvorenú komunikáciu a zodpovednosť a spravodlivosť pri moderovaní obsahu. To, čo v DSA nájdete, je, že vlastne vyžaduje, aby platformy rešpektovali základné práva a slobody všetkých ich užívateľov, aby akékoľvek rozhodnutia boli transparentné, mohli byť napadnuté nejakými oprávnenými prostriedkami a boli založené na verejne dostupných pravidlách. Čiže poviem to úplne jednoducho, že aby sa nemohlo stať, že nejaká platforma, vymaže váš obsah alebo zablokuje váš účet a vy neviete, z akého dôvodu, na základe, čo ste porušili, aké pravidlá, a nebudete sa voči tomu môcť odvolať. Toto dnes už
vďaka DSA nie je možné a ak sa to stane, máte možnosť nejakej nápravy. Ten prvý bod je presne to, čo som hovoril, mechanizmus na vybavenie sťažnosti v prípadne obmedzenia viditeľnosti obsahu, čiže napríklad vám môžu znížiť nejaké, neviem, predstavme si, že ste nejaký influencer alebo nejaký, neviem, online celebrita a zrazu sa vám zníži dosah. Ak sa tak deje, musí to byť na základe nejakého rozhodnutia, ktoré vám musia odkomunikovať a musí byť založené na jednoznačnom porušení nejakých pravidel, ktoré máme komunikovať. Transparentnosť pri moderovaní obsahu, to isté a vlastne ten tretí bod, riešenie zaujatosti v odporúčacích programoch. To sú tie odporúčacích algoritmov, pardon. Toto sa častokrát deje, že prečo nejaký obsah je viac viditeľný alebo nie, čiže opäť v rámci DSA akékoľvek nejaké zvýhodňovanie alebo znevýhodňovanie nejakého typu obsahu musí byť transparentné a ak je tam dôvod na nejakú nápravu, tak je ju možné dosiahnuť. To, čo je takisto dôležité povedať pri tejto debate o tom, že či DSA cenzuruje, necenzuruje, obmedzuje slobodu prejavu, je, že v článku 8 konkrétne je zavedený zákaz ukladať povinnosť tzv. Všeobecného monitorovania, General Monitoring Obligation. Čiže akoby nie je možné, aby si nejaký štát alebo nejaký verejný orgán povedal, že my vyžadujeme, aby platforma XYZ monitorovala všetok obsah, ktorý používatelia nahrajú na tú danú platformu, sieť, predtým, ako ju uvidí verejnosť. Lebo naozaj takéto niečo by zakladalo veľmi vysoké požiadavky na tie platformy, zároveň by akoby automaticky predpokladalo, že všetok obsah je potenciálne protiprávny, musí prechádzať nejakým filtrom u tých providerov. Čiže toto možné podľa článku 8 nie je. Akékoľvek obmedzenia na obsah, ktorý na tej platforme, ako som spomínal, musí byť uvedené v zmluvných podmienkach, ktoré sú opäť verejne dostupné, čiže nemôže sa stať, že vám platforma opäť akákoľvek imaže zablokuje, zníži dosah bez toho, aby vás informovala o tom, že aké zmluvné podmienky, aký obsah ste tam zavesili, ktorý porušuje nejaké konkrétne ustanovenie. Toto takisto je taký jeden narratív, že či DSA umožňuje Bruselu určovať, čo ľudia môžu, nemôžu vidieť na internete. No určite nie, pretože DSA ako taká rieši proces. To, čo nájdete v tom samotnom nariadení, je naozaj spôsob, akým tie platformy samotné majú vyhodnocovať riziko, majú príjmať opatrenia, je tam postavenie tých národných digitálnych koordinátorov, je tam postavenie komisie, sú tam tie procesné pravidlá, ale nie je tam akoby nikde v tom nariadení nenájdete, že toto je obsah, ktorý môže alebo nemôže byť v nejakom verejnom priestore prítomný. Čiže jednoducho povedané, DSA neumožňuje či komisii alebo niekomu inému hovoriť, čo môže a nemôže byť prítomné v tom online priestore. Zároveň je tam všade uvedené, že ak takéto nejaké opatrenia tie platformy samotné urobia, nemôže sa tak diať na úkor zásahu do nejakých základných práv a slobod. To, čo som už spomínal čiastočne, je vlastne aj posilnenie tých mechanizmov na preskúmanie takýchto rozhodnutí. Hej, že opäť praktická situácia, to, čo sa možno vám alebo niekomu, kto poznáte, stalo, že príjme nejaká platforma takéto rozhodnutie a vy si myslíte, že to bolo automatizovaným systémom robené alebo že došlo k nepochopeniu kontextu a chcete sa voči takémuto niečomu odvolať. Podľa DSA je nevyhnutné, aby existovali nejaké interné mechanizmy na tej danej platforme, čiže vy sa môžete voči takémuto rozhodnutiu odvolať a zavádza aj systém tzv. Out-of-court settlement bodies, alebo nejakých orgánov na mimosúdne riešenie sporov, ktoré tu existujú a v nedávnej minulosti vzniklo jedno takéto out-of-court settlement body aj pre Čechy a Slovensko, čiže už aj onedlho Slováci a Česi sa môžu obrátiť na takýto orgán mimosúdneho riešenia sporov, ak uznajú záhľad. Pričom samozrejme sú otvorené aj tie ďalšie možnosti, čiže normálna súdna žaloba alebo nejaká class action, čiže nejaká hromadná žaloba viacerých. Teraz, keď sa dostanem k tomu, že akým spôsobom vlastne rieši DSA dezinformácie.
že či nejakým spôsobom môže prispieť k tomu, aby to, o čom som hovoril, to zmetenie slov, zneužívanie, polarizácia, narastanie napätia mohlo byť riešené. Tak ono sa to dotýka, ale nepriamo. Hej, že viem si predstaviť, alebo ak sa na to pozriem právnicky, keďže som právnik vzdelaním, tak dezinformácie môžu byť vo nejakých skôr veľmi úzko vymedzených prípadoch protiprávne. Sú tam uvedené niektoré príklady, vojnová propaganda, šírenie poplašnej správy, nenávistné prejavy. Čiže konanie, ktoré je trestné samo o sebe, ale zároveň náplňa znaky dezinformácie. A potom tá veľká väčšina dezinformácií podľa môjho názoru nespĺňa tieto nejaké zákonné znaky, na to by mohli byť trestné, ale predstavujú nejaké systémové riziko. Čiže ak sa tak deje, tak podliehajú tým povinnostiam hodnotenia a zmierňovania rizik. To sú články 34-35. Čiže ten posledný bod je tu dôležitý. Dezinformácie môžu predstavovať tzv. Systémové riziko, uvedené v tom článku 34, a to je definované ako skutočné alebo predvídateľné negatívne následky na volebné procesy, verejnú bezpečnosť, občiansku diskusiu, alebo negatívne účinky v súvislosti s rodovo podmieneným násilím, ochranou maloletých, verejného zdravia. Čiže opäť jednoducho povedané, ak sa šíria na danej platforme obsahy, ktoré môžu takéto následky spôsobiť, je povinnosťou danej platformy vyhodnotiť takéto riziko, či naozaj hrozí alebo nehrozí, a následne prijímať nejaké opatrenia na ich zmiernenie alebo odstránenie. Toto asi prejdem rýchlejšie, lebo už mi tu ukazujú aj kolegovia čas. Toto je proste nejaký proces, ktorým tie platformy musia prechádzať. Je to ročný tzv. Risk Assessment Report a nezávislé audity, ktoré potom následne my na úrovni komisie hodnotíme a vlastne na základe nich sa rozhoduje, že či napríklad voči tej danej platforme sa začne nejaké konanie, ak existuje podozrenie z porušovania tých jednotlivých ustanovení DSA. To asi možno tiež preskrovať. Ja by som možno radšej nechal čas, ak ešte teda máme nejakých 5 minút, možno na nejaké otázky, keďže tá téma, uvedomujem si, že je pomerne technická, veľa možno nových pojmov alebo právnych predpisov, ktoré ste nepoznali, ale akoby v tom širšom kontexte sa vás nejakým spôsobom dotýka. Určite tie dopady toho pôsobenia, či už dezinformácií, ilegálneho obsahu, alebo celkovo toho, že akým spôsobom dnes komunikujeme. A práve v tomto kontexte ja vnímam to DSA ako veľmi dôležitý nástroj, ktorým môžeme čiastočne, samozrejme nie úplne, ale čiastočne dosiahnuť nejakú zmenu tej súčasnej situácie, ak naozaj tie platformy budú donútené k lepšiemu uplatňovaniu tých pravidiel, k zmierňovaniu tých systémových rizík, tomu, aby sa ilegálne, protiprávne obsahy na týchto platformách nešírili a aby aj tá téma dezinformácií bola možno lepším spôsobom riešená ako systémové riziko, ak teda sa naozaj nachádza a ak má tie dopady na verejnú diskusiu, bezpečnosť alebo nejaké volebné procesy. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne a teraz možno máme ešte priestor naozaj na jednu otázočku. Vidím, že tu už máme jednu, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za aj vysvetlenie všetko ostatné. Ja sa teda obraciam ako absolútny neprávnik a laik, ale mňa trochu vydesilo, keď ste hovorili o tom, že teda šírenie nezákonného obsahu je plne v réžii členských štátov, pretože ja si teraz predstavujem ako hypotetickú situáciu, hej, že teda akože na Slovensku vyhodnotíme, že LGBTI témy sú jasným ohrozením mladistvých a tým pádom vyhodnotíme, že je to niečo, čo musí byť obmedzené, alebo akékoľvek iné témy, ktoré momentálne rezonujú. A len by som chcela uistenie, že či zo strany, či už Európskej únie, alebo nejak inak, či je takáto téma ošetrená, že či je tam nejaký ten mechanizmus, ktorý sa, povedzme, o takéto niečo postará. Ja vás trošku upresním, že neplatí, že ilegálny obsah rieši sa len na národnej úrovni. To, čo platí, je delenie podľa typu platformy. Čiže tie veľmi veľké online platformy rieši komisia a
zásade tie ostatné potom závisí od tzv. Miesta usadenia v rámci Európskej únie a sú tam nejaké ďalšie ustanovenia, to riešia tí národní digitálni koordinátori. Ale možno nadviažem alebo skúsim inak tú otázku vašu odpovedať. To, čo zároveň je ustanovené v DSA, že ak aj na národnej úrovni je nejaké konanie, prejav, spôsob vyjadrovania, neviem čokoľvek, definované ako protiprávne, zároveň to musí byť v súlade s právom EÚ. Čiže odpoveď na tú vašu otázku, teoretickú, dúfam, ak by na národnej úrovni vznikla nejaká právna úprava, použijem iný príklad, ktorá by napríklad penalizovala alebo trestala nejaký útok na politikov. Že ak by niekto sa kriticky vyjadril na akéhokoľvek politika, tak by to bolo trestné. Hej, samozrejme, nejaké sprísnenie tie právne úpravy, lebo aj v súčasnosti si viem predstaviť nejaké veľmi hraničné príklady, kedy by to tak bolo. Takže takáto právna úprava by musela prejsť nejakým testom proporcionality vo vzťahu k napríklad Charte základných práv EÚ, že či takéto obmedzenie práv je nevyhnutné demokratickej spoločnosti, či je proporčné vo vzťahu k tým sledovaným záujmom a tak ďalej. Čiže nebolo by podľa mňa tak jednoducho možné len vyhlásiť na národnej úrovni, že podľa nás je toto ilegálne, lebo, neviem, nám sa to nepáči, ale zároveň by to bolo v jednoznačnom rozpore s systémom základných práv a slobod napríklad na úrovni EU. Čiže asi tak. Ďakujem veľmi pekne.